príležitostiach jubileí a narodenín, ktoré poriada miestny národný výbor. To ide o také jubileá ako svadby, zlaté, strieborné, však? Áno. Podobné príležitosti, tak to sa vám ani nečudujem, že ste veselá rodina, však tam vás vždy pohostia, však. Tak? Trošku, áno. No ale keďže vy máte spievať, nech sa páči, pripravte sa zatiaľ. Ja sa spýtam tuto, Marty, má tvoj otec nejaké záľuby? Áno, má záľuby. Chodí najmä na poľovačku, občas niečo strelí. Áno. A zbiera samorasty. Veľa. Samorasty? To je fajn, to znamená, že vy v zime nemáte problémy s drevom, však? No ale sústreďme sa teraz vážne, pretože nám bude spievať Štefan Čigáš, zootechnik jednotného roľníckeho družstva Ždaňa, pesničku Hej na Valale. Sprevádza Brnenský rozhlasový orchester ľudových nástrojov. Potlesk teda patrí Štefanovi Čigášovi. Pozrieme sa na hodnotenie odbornej poroty 4-5-5, 14 bodov. Laická 4-4-5, to je spolu, tuším, 13 však, ak sa nemýlim. Čiže Čigášovci získali v tomto kole 27 bodov. Třetí rodiny je už